Aj tohto ročné letné prázdniny využilo mesto Vrano nad Topľou na to, aby sa pred začiatkom nového školského roka postaralo o materiálno-technickú pripravenosť všetkých materských a základných škôl, ktorých je zriaďovateľom. Potrebné opravy a rekonštrukcie vonkajších aj vnútorných priestorov boli zrealizované na 8 materských školách. Celkovo investovalo mesto do oprav a údržby materských škôl vrátane oprav pieskovísk zhruba 10 000 eur. Materské školy prešli základnou údržbou, to je zrobili sa rôzne výspravky stien, stropov, kosilo sa, udržiaval sa živý plot, robili sa nové nátery, menili sa vodovodné potrubia. Materská škola Okulka potrebovala vymeniť stropné lišty v plaveckej učebni. Tri materské školy, to je materská škola Vajanského, materská škola Okulka a materská škola Domažská, dostali nové vstupné dvere. Materská škola Vajanského dostala nové krásne betónové oplotenie. V materskej škole na sídlisku 1. mája pribudla nová trieda pre dvojročné deti kvôli zvýšenému počtu prijatých žiadostí od rodičov. Novootvorená trieda si vyžiadala investície vo výške necelých 4 000 eur. V čase letných prázdnin sa zrekonštruovali priestory, nakúpil sa nový nábytok, stoličky, hračky, učebné pomocky, valendy, nábytok do spálni, čiže celé priestory sa pripravili na začatie v novom školskom roku. Teší ma, že naši rodičia prejavujú záujem o našu materskú školu a verím, že sa nám spoločne podarí v tomto školskom roku zvládnuť adaptáciu novoprijatých detí. V tomto školskom roku naša materská škola bude mať 98 detí, kým v minulom školskom roku to bolo 80, čiže kapacita vzrastla. Potrebnými opravami a úpravami prešli aj základné školy. Mesto ako zriaďovateľ z prenesených kompetencií pre základné školy rozdelilo zhruba 70 000 eur, ktoré školy musia teda využijú na potrebnú údržbu a podotýkam, tieto peniaze však minú v priebehu kalendárneho roka. Základná škola Sídlisko 2 využila finančné prostriedky aj svoje vlastné, tak ako aj iné školy, na zakúpenie potrebných učebných pomôcok a prešla rekonštrukciou oprava strechy, kde boli opadnuté škridlice. K základnej škole Juh patrí aj klzisko, takže táto práca bola nasmerovaná aj k údržbe tohto klziska a bolo potrebné natrieť impregnovaným náterom všetky hranoly a zariadenie, ktoré patrí klzisku. Základná škola Bernoláková stihla počas prázdnin zrekonštruovať chodby, opraviť steny a stropy tried a chodieb, vymenila podlahové krytiny, lavice a stoličky v triedach. Rekonštrukciou prešiel aj vestibul školy. Potom ako v jari sme spolučinnosti so zriaďovateľom vymenili okná na našej budove. Bola nutnosť to nejak dokončiť, takže sme vymenili dlažby, spravili výspravku stien, vymaľovali, prebehla tam výmena elektrického osvetlenia. A momentálne za spolúčasti a dotácie mesta Vrano nad Topľou prebieha rekonštrukcia strechy nad školskou jedálňou. To ešte je momentálne v stave realizácie. Čo sa týka zvoniajšku budovy, samozrejme sústredili sme sa na pravidelné kosenie, postreky proti burine a takisto aj na školský plot prešiel rozsiahlou rekonštrukciou, úpravou a náterom. Vonkajší. Základná škola Lučná musela dať prednosť riešeniu havarijných stavov. Mali sme 26 poruch na teplej vode a z toho dôvodu sme boli nútení prejsť do takého režimu havárii, takže sme odstránili poruchu na teplej vode v jedálni, v triedach a v podstate celý systém nám opäť znovu funguje a to sa veľmi tomu tešíme. A čo sa týka oprav, tak po niekoľkých rokoch sme prišli k tomuto bodu, že potrebujeme urobiť nové oplotenie okolo areálu školy, pretože toto, ktoré bolo staré, bolo, dá sa povedať, funkčné, ale bolo nepripravené na prílev takých ihrisk, ktoré očakávame napríklad aj v tomto roku. V tomto prípade by to mali byť dve rovnocenné ihriska pre žiakov našej školy, ale aj pre všetkých, ktorí budú mať záujem robiť futbal. Dva závažné havarijné stavy potrebovala počas leta odstrániť aj základná škola Kukučínova v Čemernom. Prvý havarijný stav bol dosť naozaj vážny, bola to strešná krytina na spojovacích chodbách k jednotlivým pavilónom školy, kde zatekalo na mnohých miestach pri dažďoch, pri rôznych zimných výchriciach. Preto sme veľmi radi, že sme tento havarijný stav odstránili tým, že sa vymenila kompletné strešná
strešná krytina na našej základnej škole na spojovacích chodbách. Celková zakázka je v objeme 40 000 eur. Som veľmi rád, že mesto ako náš zriadovateľ poskytlo dotáciu 20 000 eur našej základnej škole na spolufinancovanie tohto havarijného stavu a môžeme tak jednak z mestských peňazí, teda zo zadržaných finančných prostriedkov, jednak z finančných prostriedkov našich prefinancovať túto zákazku. Druhým problémom bola nefunkčná elektroinštalácia v druhom pavilóne školy, do opravy ktorej investovala škola vlastné financie. Do začiatku vykurovacej sezóny musí škola zabezpečiť aj opravu ústredného kúrenia a hlavne výmenu kotla v kotolni, ktorý je v havarijnom stave. Pretože topná sezóna sa blíži a nemohli by sme vytápať priestory našej základnej školy. Na viacerých základných školách nechýbal počas slávnostného otvorenia nového školského roka ani primátor mesta. Navštívil som predovšetkým základné školy, pretože na nich sme realizovali viaceré stavebné aktivity. Osobne som sa dnes presvedčil, že naše školy v meste Vranov nad Topľou sú na vysokej úrovni, je o nich veľký záujem, veľmi pozitívne reagovali rodičia na to, v akom stave sú školy, preto verím, že aj školský rok, ktorý sme začali, bude úspešný, že sa bude dariť deťom a bude sa dariť aj našim pedagógom v ich práci.